Myslíš si, že bude tretia svetová vojna? Nie. Nemyslím si, že akýkoľvek konflikt, ktorý teraz je, že by mohol narásť do takej miery, že by to bola z toho svetová vojna. Ona už je. Áno. Kto si myslíš, že začne? Rusi. Prečo? Pretože už lovky začínajú. Neviem, čo je na tom pravdy, ale tak akože posielajú drony do viacerých akože európskych miest a akože neohlásené drony a to už si myslím, že je celkom taký proste také zabrdanie do vojnového konfliktu, akože nejakého začínajúceho. Dúfam, že nie. Dúfam, že nie, fakt, to je zlé. OK. Hovorilo sa kedysi dávno, že tretia svetová vojna bude kvôli vode, tak ale snad to nebude až také hrozné. Ak začne, myslíte si, že kto ju začne? Myslím si, že ak sa začne, tak z Ruska. Asi áno. Kto si myslíš, že ju spôsobí? Asi Amerika. USA. OK. Prečo? Lebo oni sú majú najviac síly, u nich je teraz nestabilná ekonomika a asi toto chcú zmeniť. No, vojna podľa mňa bude určite a je otázka, že kedy.